Čaute ľudia, u nového videa. Chcel som sa vám ospravedlniť za to, čo sa stalo v tom 6. dieli. Mal som iba málo uložného miesta a nevedel som to, lebo som bol úplný kid, som sa zachoval ako úplný kid, lebo ten dom som nestával v normálnych srdiečkách, ale v kreatíve. Tú čestku som mal tiež z kreatívu. A proste prvý diel bolo vidno, že neviem hrať, ale ako ste si mysleli, že viem hrať, lebo mám diamantové veci. No ale boli z kreatívu, takže som bol úplný noob. A ja sa za to ospravedlňujem. Aj tak ma to už nebavilo hrať ako kid, tak som ho aj tak zmazal, lebo ja som vedel, že není úložisko, len som sa tak tváril, aby bol dôvod, že prečo zmazujem taký dobrý účet v Minecrafte. Takže odteraz som sa rozhodol, že si dám challenge. Všetko v srdiečkách. Survivally, tak. Ani jedna vec nebude z kreatívu. Ani dom nepostavím v kreatíve. Normálne dám svet random a budem hrať bez ničoho a nakoniec sa uvidí, aký som dobrý. Čo pochybujem. Tak čaute.